Je tak, asi sa mi zdá, že ak 3 hodiny ráno pozdravujem všetkých, ktorí s nami spievali Dovidenia, teším sa na budúce. Je to farba na dikras, to znamená... Na farbu pleti nezáleží. Na túto pesničku sa každý baví a na farbu pleti nezáleží. Ako tá hudba spája. Zober si tak, aby Klára bola v strede, Peťo, na kameru. Táto skladba je ako taký menší odkaz aj ľuďom. Lebo si myslím, že ľudia sa navzájom až tak moc nevnímajú. A to je, myslím si, že to je celkom dosť teraz problém. Kapela Sendrevci Gypsy Band. A je to super kapela, lebo hráme všetko na sekeru. Prídi o po 12. hej? O koľkej hráte? Nie hráme. Točíme videoklip, chceme aj s tebou natočiť. O koľkej? O po 12. na sobote budeme. Dobre, dobre. Dobre, na námestí. Dobre, volám. Hoppali,